Na Army Originál odporúčame vyberať vestu takýmto spôsobom. Zmeriate si doma nejakú vestu, ktorú nosíte, ktorá vám dobre sedí v podobnom strihu, ako je uvedený produkt. Zmeriate tú šírku hrudníku práve takto, ako to robím ja. Konkrétne táto vesta má šírku 59 cm. No a už len porovnáte s tabuľkami na Army Originál. Snažite sa samozrejme vybrať čo najbližšiu veľkosť, čo najpodobnejšiu. Keď budete potrebovať zistiť jej dĺžku, tak si zmeriate jednoducho dĺžku od krku, áno, čiže nie aj s tým golierom, ale bez golierov, až po spodný okraj vesty. To je dĺžka. Tieto dva rozmery uvádzame na Army Originál v tabuľkách pri vestách a tieto by vám mali pomôcť vás zhruba naviesť, ako ktorú vestu si vybrať, respektíve ktorú veľkosť. Ďakujem.